Dobrý deň, vychádza nová aktualizácia informačného systému Envita vo verzii 3.07 a my vám prinášame tie najzaujímavejšie novinky. Ak má subjekt nastavené obmedzenie platnosti mimo zvoleného obdobia, čiastočne alebo úplne, pri výbere evidenta daného subjektu sa zobrazí informatívna otázka pre potvrdenie takého výberu. Evident s čiastočnou neplatnosťou subjektu je podfarbený žlto, s úplnou neplatnosťou subjektu potom červeno. Klávesa F1 otvorí nápovedu v centre informácií. Modul odpady. Do voliteľných stĺpcov pri tlači súhrnného ohlásenia a generovaní súhrnného ohlásenia do ISOch boli pridané stĺpce kód kraja a kraj. Pred finálnou tlačou komunálne a drobné stavebné odpady z obce je teraz možnosť tohto tlače upraviť. Pribyla možnosť pridať evidenty do ďalšieho roku hromadne. Bola pridaná možnosť zobrazovať údaje o firme namiesto údajov o partnerovi, ktorým je mobilné zariadenie, alebo len miesto vzniku v okrese. Modul Sklad a obchod. V module Sklad a obchod je nový typ prehľadu podľa príjmu partnera. Ďalej je tu funkcia váženia hmotnosti na interných skladových dokladoch. A pri exporte skladových dokladov do IS Pohoda je možné exportovať výkupky ako ostatné záväzky. Veríme, že novinky vám spríjemnia prácu s informačným systémom Envita.